Čaute všetci, moje meno je Braňo, som tréner kulturistiky, alebo teda presnejšie prep coach. To znamená, že pomáham ľuďom, ženám a mužom pripraviť sa na kulturistické súťaže a zároveň som študentom medicíny a teda dúfam aj budúci doktor. Toľko ku mne. Pointa alebo hlavná myšlienka za týmito videami je, aby pomohli edukovať ľudí, ktorí sa na tieto súťaže pripravujú alebo sa na ne ešte len plánujú pripraviť. Teda budú to videá namierené hlavne na súťažných kulturistov, ženy aj mužov, ale myslím si, že sa v nich nájdú užitočné informácie pre úplne každého. Dôvod, prečo som sa rozhodol natáčať tieto videá, je jednoducho taký, že si nemyslím, že je dostatočné množstvo kvalitných informácií, či už v češtine alebo slovenčine, targetovaných pre túto skupinu ľudí. V tomto prvom videu si rozoberieme za mňa jednu z najdôležitejších, respektíve najužitočnejších medicínskych pomôcok alebo medicínskych zariadení, a to je glukomer alebo glukometer. Rozoberieme si, na čo sa používa, jeho význam, rozoberieme si v krátkosti princíp, na akom glukomer, respektíve glukometer funguje, a rozoberieme si namerané hodnoty, teda ktoré namerané hodnoty sú dobré, respektíve optimálne, ktoré namerané hodnoty sú nedobré, respektíve neoptimálne. A na samotnom konci si ukážeme správne použitie takéhoto glukomeru alebo glukometru. Super, takže hneď prvý bod. Na čo sa používa glukomer alebo aký je jeho význam? Jednoducho, na začiatok trošku teórie. Glukometer je medicínske zariadenie, ktoré sa používa na determinovanie približnej hladiny glukózy v krvi. Bežne sa používa pri ľuďoch, ktorí trpia diabetom prvého alebo druhého typu. Z toho asi aj bežne poznáte, pokiaľ máte známych, ktorí trpia diabetom prvého alebo druhého typu, ktorých je pomerne veľké množstvo. Je to ale aj zariadenie, ktoré sa bežne používa v profesionálnej kulturistike u profesionálnych kulturistov, najmä v off-season, ale taktiež v príprave na súťaže. A ja vám vysvetlím, prečo to tak je. Aká je vlastne pointa toho používať glukomer alebo glukometer? Tým, že ním viete určiť približnú hladinu glukózy v krvi, s ním viete aj odhadnúť, ako veľmi ste inzulín senzitívny alebo nesenzitívny. Či už strácate inzulínovú senzitivitu alebo nestrácate inzulínovú senzitivitu. V jednoduchosti, čím viac ste inzulín senzitívny, tým lepšie vie vaše telo zaobchádzať s karbohydrátmi, ktoré príjme z potravy. To znamená, len pre príklad, dajme tomu, máte hladinu krvnej glukózy ráno nalačno 80, 90, 95 mg na deciliter alebo 3,9 až 4,5 milimol na liter. Zvýšite množstvo sacharidov, zvýšite príjem sacharidov, čo je jeden z faktorov, ktorý ovplyvňuje inzulínovú senzitivitu, a vaše namerané hodnoty stúpajú. Dostanete sa až cez 5,5 milimol na liter a vyššie. Vtedy strácate inzulínovú senzitivitu. Dostávate sa do fázy prerezistencie na inzulín až nakoniec do úplnej inzulínovej rezistencie. To znamená, že vaše telo bude neschopné zaobchádzať s karbohydrátmi, teda ukladať karbohydráty z potravy vo forme napríklad svalového glykogénu. V off-season kulturistu je bežná vec, že sa pridáva množstvo makronutrientov. Pridávajú sa kalórie, pridávajú sa makronutrienty, pridávajú sa sacharidy, karbohydráty, a s nimi postupne sa stráca aj senzitivita na inzulín. Čím viac sa pridávajú karbohydráty, tým, pokiaľ sa neimplementujú iné intervencie, ktoré dokážu hladinu krvnej glukózy znížiť, sa zvyšuje inzulínová rezistencia, zvyšuje sa hladina krvného cukru. Dôvod, prečo by si túto hladinu krvného cukru mal človek alebo súťažný kulturista monitorovať, je ten, že od určitého bodu už nebudete schopní využívať tie sacharidy efektívne. To znamená využívať ich vo forme svalového glykogénu, ale budú sa viac menej ukladať iba ako zásobný zdroj energie vo forme tuku. Zároveň ale nie iba vo off-season, ale aj v príprave vie byť glukomer veľmi užitočný kvôli tomu, lebo takisto ako s pridávaním karbohydrátov sa zhoršuje inzulínová senzitivita, s uberaním by sa mala zlepšovať inzulínová senzitivita, pokiaľ nie je nejaký problém. Takže bežne v príprave od nejakého
tretieho mesiaca do súťaže, po nejaký druhý mesiac, po nejaký mesiac a pol, kedy sa to už zvykne potom ustáliť, pokiaľ nie sú nejaké radikálne zmeny, by ste mali vidieť tendenciu klesajúcej hladiny krvného cukru. Až do bodu, kedy vlastne kulturista, keď už má veľmi nízke percento tuku v neskoršej fáze prípravy, keď už je tých sacharidov taktiež, dajme tomu, menej, môže zažiť tzv. Spontánnu hypoglykemiu pri robení nejakého kardia alebo pri nejakom tréningu. Nie inzulínom indukovanú hypoglykemiu, ale naozaj hypoglykemiu kvôli tomu, že má to percento tuku veľmi nízke a aj ten príjem karbohydrátov veľmi nízky. Princíp, na akom glukomer alebo glukometer funguje, je taktiež pomerne jednoduchý, komplexný, ale zároveň jednoduchý. Glukometer potrebuje malé množstvo kapilárnej krvi, ktorá sa získa pichnutím do kože lancetov, ktorá je zvyčajne pribalená pri glukomere, alebo teda inou ihlou z lekárne, čiernou, modrou, žltou, to je absolútne jedno. Čím tenšia, čím menej hlboko, tým lepšie, lebo naozaj na tú kapilárnu krv netreba ísť vôbec hlboko. Následne prvá kvapka krvi sa otrie do servítky, ideálne nejakej sterilnejšej servítky. A druhá kvapka krvi sa dá na indikačný prúžok, ktorý je taktiež pribalený pri glukomeri. Následne glukomer fotometricky za prítomnosti glukózooxidázy a reagenciami v indikačnom prúžku stanoví finálnu hodnotu, ktorá je buď v miligramoch na deciliter alebo milimoloch na liter. Na Slovensku a v Česku sú to zvyčajne milimoly na liter. Namerané hodnoty. Aké namerané hodnoty by sme chceli vidieť, respektíve aké namerané hodnoty sú optimálne? Sú dve hlavné hodnoty, ktoré sú validné pre off-season aj pre prípravu. Jedna je validnejšia ako tá druhá a to je hodnota ráno na lačno. To je absolútne minimum, ktoré by si podľa mňa kulturista v off-season, obzvlášť ak sa jedná o nenaturálneho kulturistu, ktorý používa napríklad rastový hormón alebo inzulín. Hodnota ráno na lačno je to absolútne minimum. Hodnota ráno na lačno by sa mala pohybovať medzi 3,9 až 5,5 mmol na liter, alebo teda 70 až 100 mg na deciliter. Keď je táto hodnota nižšia ako 3,9, klasifikuje sa to ako hypoglykémia. Môže byť spôsobená dvojako. Buď je to spôsobené tým, že má kulturista veľmi nízke percento tuku a je na veľmi nízkych sacharidoch, respektíve je na ketogénej strave alebo je po nejakom fastingu, teda po nejakom pôste. Alebo je to spôsobené príliš vysokou dávkou inzulínu. Hej, napríklad u diabetikov, ale aj u súťažných kulturistov to môže znamenať, že množstvo exogénneho inzulínu je príliš vysoké. Druhý validný údaj nám vie poskytnúť meranie glukózy 2 hodiny po jedle. Validné to pre nás vie byť nie iba z toho dôvodu, že by sme videli tú inzulínovú senzitivitu ako takú, ale aj z toho pohľadu, ako dobre na to konkrétne jedlo ten daný človek reaguje. To znamená, že 2 hodiny po jedle, ak dotyčný zje napríklad rýžu s mäsom versus nejaký iný zdroj sacharidov a bielkovín, napríklad cornflakes s mliekom, vieme získať aj údaj o tom, ako dobre na to dané jedlo reaguje ten daný človek. Takže napríklad vieme prísť na nejaké predtým nediagnostikované intolerancie, potravinové alergie alebo napríklad aj autoimunitné ochorenia, ako je napríklad stále viac a viac vyskytujúca sa celiakia. Pokiaľ je finálny údaj 5,0 až 7,2 mmol na liter, respektíve 90 až 130 mg na deciliter, to znamená, že si tú inzulínovú senzitivitu udržiavame optimálno. By the way, toto je dobrý ukazovateľ aj napríklad toho, ako dobre sa človek plní v peak weeku, respektíve v tom poslednom týždni, kedy sa cukruje. Tento pojedle alebo postprandiálny údaj vie byť veľmi výhodný aj pri poslednom týždni, kedy prebieha tzv. Peak week alebo cukrovačka, lebo na základe tohto údaju vieme určiť, ako dobre sa nám strebávajú sacharidy z jedla. Hej, lebo sacharidy, ktoré prijíma človek v tom finálnom týždni pred súťažou, by sa mali ukladať vo forme glykogénu do svalov a nemali by proste cirkulovať v krvi. Takže je to dobrý ukazovateľ, že napríklad keď 2 dní pred súťažou a 2 hodiny po jedle zmeráme cukor a bude napríklad 7,2
0, vieme, že je tam ešte nejaký priestor, kdežto napríklad, keď bol ten cukor na 10 mmol na liter, tak vieme, že už tam veľmi priestor nie je. Tam je potom priestor na iné intervencie, ktorých je viacero, ale to je na nejaké iné video. Ale vo všeobecnosti, ak je táto hladina veľmi vysoko, teda nad 9,9 alebo nad 180 mg na deciliter 2 hodiny po jedle, klasifikuje sa to ako postprandiálna hyperglykémia. U človeka s optimálnym zdravím je hladina cukru bezprostredne po jedle, znamená 10, 15, 20 minút po jedle, väčšinou okolo 140 mg na deciliter. Hej, nebavíme sa o 2 hodinách po jedle, ale bezprostredne po jedle je okolo 140 mg na deciliter. Nebavíme sa ale o klasickom cheat jedle, v ktorom by bolo väčšie množstvo processed sacharidov, ako je napríklad zmrzlina, popcorn alebo cereálie. Dôvody, prečo môže vzniknúť inzulínová rezistencia, je niekoľko. Najhlavnejší dôvod stále ostáva ale príliš veľa sacharidov, príliš veľa jedla, príliš dlhú dobu. Medzi intervencie pri takejto strate inzulínovej senzitivity patrí napríklad minicut alebo fasting 24, 48, 72 hodinový. Pokiaľ sa bavíme ale o nenaturálnom kulturistovi, inzulínová senzitivita alebo strata inzulínovej senzitivity vie byť spôsobená aj napríklad rastovým hormónom. Preto zdôrazňujem, že význam merať si krvný cukor má pre úplne každého. Ale špeciálny význam to má pre ľudí, ktorí používajú exogénny rekombinantný rastový hormón alebo exogénny inzulín, či už rýchly ako je Humalog alebo dlhý ako je Lantus. Pri týchto ľuďoch je to absolútne jedno. Títo ľudia by si naozaj mali merať krvný cukor úplne pravidelne. OK, čiže toto je segment, ako používať glukometer. Každý glukometer, ktorý si kúpite bežne v lekárni alebo v zdravotníckych pomôckach, by mal byť ako samotný glukometer, hej, absolútne jedno aký, tento sa už tuším ani nevyrába. Pero, v ktorom je jednorázová lanceta, takáto, a testovacie prúžky, respektíve indikačné prúžky, jednorazové. Prvý krok je sa uistiť, že keď používate teda glukometer pravidelne, čož by ste ako súťažný kulturista mali, je vybrať použitú lancetu a nahradiť ju novou lancetou. Druhý krok je zobrať indikačný papierik, otvoriť ho sterilným spôsobom a zasunúť ho do glukomera. Ruky by mali byť umyté teplou vodou, aby bola zlepšená cirkulácia krvi, zároveň aby boli ako tak vydezinfikované. Priložite koniec pera, ktoré bolo priložené pri glukomeri, k brúšku prsta. Stlačíte a pustí sa krv. Prvá kvapka krvi by sa mala správne utrieť do ako tak čistej servítky, respektíve čistej servítky, ale ťažko by ste ju sterilizovali. A druhá kvapka by mala ísť na indikačný papierik. Potom, čo je na indikačnom papieriku, glukometer vyhodnotí výsledok a takto nejako by sa vám mal zobraziť ten daný výsledok. Ja som momentálne na lačno, takže toto je hodnota, ktorá je absolútne super. Od 3,9 do 5,5 mmol na liter by to bolo super. Znamená, že som inzulín senzitívny a znamená, že je všetko v poriadku. Indikačný papierik tom vyberiete a spolu s použitou lancetou sa ho zbavíte.